Čau, tu je Ady a v dnešnom videu, čo teraz uvidíte, tak je to veľmi dôležité video, lebo idem preplávať celé more v hre Sail. Takže, čo budete potrebovať? Niečo na pitie, na jedenie a už je to video. Toto video bude rozdelené do 4 častí. Prvá časť bude, keď sa prejdeme do veľmi mrazivej lokácií, ako vidíte. Tak tu už ho odobrali, asi to tak vyzerá, lebo toto je točím predčasne. Takže to je prvá časť videa. Preskúmame nejaké ostrovy a poďme do toho ľadového ostrova. Ďalšia, táto. Tedy preskúmame viacej ostrovov. Samozrejme ostrovy treba čo najviac preskúmať, lebo potrebujeme, ako vidíte, české 0 peňazí. A to je veľmi špatné. Budeme sa taktiež pokúšať nájsť poklad. Takže tam musíte počkať do konca, čo nájdeme alebo nie. Že teraz táto časť, tretia, pôjdeme nám točiť na šipky, na ostatné lode. Ako vidíte na mape, je tu, vidíš, tu je loď, vidíte, tu je loď, no a tak ďalej. Tak, tu je ďalšia časť a v tejto najhoršie, lebo je to najmenšia časť, je to najkračšia a stretneme sa s týmto tu. Ale chcem spoilovať, ako to skončilo. Takže užite si video. Čau. Takže podlhovni si idem zaplať. Ešte tu, prečo tu nikto... Kámo, kto tam bol? Pane, počkajte. Zmizol. Dyk. Čarodej. To nevadí, tak idem si pár raz tu loď. Píš na loď. Chvíľko. A veď si to frame na však. Ježiš, Paolo, ty čo tu robíš? Čau, Adam. Kámo, čo tu robíš? Čo tu robíš? Čo tu ty robíš? Ja neviem, mňa tu vyplávalo more, pozeraj, tu mám one. Ukáž? Pozeraj. Ty kokos, počkaj, podíš sa, čo mám ja? Pozeraj, čo mám ja? Ty si dobrý. Dobre, ideme sa vyplávať na more? A odkusla mi ruku opica. Aha, No, môžeme, pozeraj, čo mám ja. čo to je? Svetená voda? Je to svetová voda. Sleduj. Počkaj, ale rýchly gameplay check si dáme, čo ty na to? No daj, spinni tam dačo. OK, poď, 50. Poď. One more game. One more game. 40! Oh yes! Ja som dostal 15. Dáme ty drag racy? Jak Tvoja loď? racy? Ja. Ja. Tej moje lodi. Dobre, Hold tvoja on. loď, ideme s tvojou loďou. Hej no. Nie, ja padám. Nie. Počkaj. Dobre, tak som späť. No. Takže, ako máme vlajku? Daj toho. To je najpeknejšie. Počkaj, ja neviem, čo hovorím. Prečo som dal modrú? Pardon, počkaj. Ja si dám menšiu high hlavne. Čo?
Nič. No poď. Počkaj, spúšťam plachty. Ja na to otačam plachty. Spúšťam plachty. Ty hlavne kotvu daj hore. Fajna na sebe dať kraken, ale som na drbne asi. Hej no. Pomogaj. Každopádne ľudia táto hra sa volá Sail, je to najlepšia hra na svete, áno. A teda je tam ten kraken. To čo je? Ja neviem. To je Santa! Santa! Počkaj, vidíš? Teraz som sa spavnul. Počkaj, není tu Kraken? Ne, kraken je úplne, on je úplne na druhej strane. On sa mení? Hej, však on sa mení, však ne. Ja páči som bol vtedy pri tej lepke tam hore. Jaj. Ty bol pri portáli, on sa tu mení. Teraz ideme kam? Ideme prejsť za tú lepku. Dobre. Ale to není ten ostrov, kde je tak strašne veľa tých kameňov? Je, podľa mňa. Ale ten ostrov, tam by sme povedať nemuseli. Santa! Za nami. Ale ten Santa pod ním sa mne sa zdá, že aj dá podplávať. Aj tak si šok nehľad. Alebo je iba na tej braci. Čo ja viem, treba kanóny na ňo asi. Ale tam je ďalšia loď za ním, ale to je to fialová asi, ne? Počkaj, ho Hej, to je... snájdem. No, to by som nerobil. Tak ale to by som nerobil. Ukáž? Ja mám naboje. Hej. A však ty mi na to drevo. Otáča sa? Dúfam, že ne. Bracho, sa otača. No, otáča. Bra... Otoč to! Víte. Pohoda. Aha, dobre, ale trošku ideme do steny. Nejdeme. Tam je preplavu. Preplavu? To je koniec mapy. Čo? To je koniec mapy. Oh shit. Nepristane. Je dobre zaparkovať. Nič sa nestalo. Len sa Vôbec. neoddiel odo mňa, lebo keďže sme cez voice chat v hre, tak ťa Hej, hej. nepočujem potom dobre. Musíme chodiť spolu. Kam dúfam, že sa nepojú tí skeletoni. Kámo, teraz kúžeš cancelnutý. Oni ti to nepríjmu na tom Discorde. My sme čierni vlastne. Aha, áno. Aj tak máme. To my. To sa katne, brácho. Ale počkaj, to není tá ona, aj s tou zlatou lepkou? Je, ale tá zlatá lepka je tam kde. Kamo! Či to je bronzová? Ona by mala byť tu. Presne tu. A tu je. Čo to je? Tomu to vlastne máme dať? No, ale kde to je? Prvej fotku, kde si? Kašli na to. To nie je opica? Je to opica. Počkaj, už. už. To pohľadne, možno to bude na pomalende. Hej, no možno to bude v tom Deadman Islande. Tam, do toho portálu. Ideme tam? Poď to ešte preskúmať. Však dobré, alebo že tu bude ten diamond, ktorý tu to opica. No, alebo bude úplne niekde, ale musí zabiť krakena. Čiže dá sa vôbec zabiť ten kraken? Dá, lebo oni budú také 3 tentacles z vody a ty do toho máš strieľať. Ty to dokážeš aj s vrhacími nožíkmi a proste zo všetkým. My by sme ho vedeli zabiť, keďže chceme. No vedeli, ale ťažšie, lebo nemáme kanóny. Mince. A dajú sa obsádzať lode inač. Hej? Môžeme zobrať loď. No, a Aj tú zistil som, že to sandovú? netreba kanónmi ju zostreliť, ty sa tam proste len môžeš húknuť. A Aha. Aha. Ale to je... A to je viac cool. No super, to je úplne veľa vecí. Niečo tu vidieť, sú 3 chápadlá. Barely.
Čierny skeletón! Čierny skeletón! Kde? Tu! Tu v kafe. Pomoc! Ja som sa budol! Ako? Takže som sa to održal. Ja len počujem, že je čierny. Ty si vtedy proste odišiel viac odo mňa, alebo ja od teba neviem. A ty to proste seklo a ty len čierny. Kámo, bolí ma krk. Barely. Kam ideš? Roman! Roman? Čo to bolo? Čo to ukáž? To čo bolo? Ne, toto. Ty na tu... To je, Wow. počkaj! Tu je to, pozri na mapu, tu je tá lepka. Tu. To je prázdna mapa. Je tá zbrazu mapu. Však aj ty. Kámo, ale je táto lepka. Pri Santovi. Že to je voda. No neviem, pri Santovi, tá modrá. Hej. To není ona. Alebo to je tento portál. Ne, ten portál vyzerá skoro jak nejaká metal maska. Dobre, tak budeme za Krakenom, alebo... Ale spájať... Vidíš tu, to je naša loď? Ne, kamo, tu proste tu priplavalo NPC. A ne, to tak vyzerá tak, ale... Ne, to je naša. Odkiaľ čierne vlajky. Ja už to nebudem. To sú ešte barely. A tam je ďalšia loď, poďme obsadiť. Nehýbe, Adam, ne. Hýbe, on mierí presne na nás. Ne, už sa otočil, dobre. Aj my sa otočíme. Kámo, ja sa tam bojím ísť. To nevyzerá bezpečno. Ale že by vypadli z mapy. Pálo, to sme fakt, že nemali ísť. My sme po nejaký hard mod, alebo čo také určite. A kde sme? Tu nič nie je, bracho. Sme nestali nejakého super bossa. My tu nejsme, my nejsme na mape. No však to. A to je všetko okopené iba skalami. Nízky kľúč sa vracame preč. Ale kam? Oh. Stupid. Asi tam, ne? Tam je dačo. Bracho. Je tu ostrov? No. Poďme tam. Tak dole. No a daj to dole, rýchlo. Rýchlo dávaj dole. A kde je ten boss? Nice. Tam, Aha. pozeraj. On vyzerá celkom scary. Kámo, ja som skoro spadol dole. Myslíš, že to je od neho? Ne, však to je nejaký ice. A to je diamantový. baby. Víš, že to je diamantový. Aha. Tak a to diamantová je kam mám ísť s Tam ňou? sú nejaké partikly. Kde? Áno, dobrý. Aha, dobre, to je portál naspäť. Aha. Ideme naspäť. Ja to Hej, ja nebudem. To mi nelúbi. Jaška, to bol svoj čas rebrík tuto. Počkaj. Trochu počkaj. Spalo.
Musíme nájsť 5 tých diamantových. To si dáš prdol. Počkej, tak aspoň tu jednu tam dám, ne? Že, ale kde sa to vôbec započíta? Počkaj, potom ešte akú lepku máš? Je to ona. Ghost Mave bags for your Mars. Ako máš ešte lepku? Počkej. Túto. Tu tam nebude. A kde je? No však... Mám ju. Dobre. A to je čo?